Na konci tejto lekcie budete čítať nové kórejské písmená. Žiadne memorovanie. Poďme na to. Pamätajte si tajomstvo hangulu, každé písmeno má tvar vašich úst, keď ho vyslovujete. Tu je písmeno. 미음, Znie ako meter. Miesto sú obidve pery, nosová. Teraz pridajte samohlásku a počúvajte. 마, 모, Tu je písmeno. 비읍, Znie ako blomka P. Miesto sú obidve pery. Teraz pridajte samohlásku a počúvajte. 바, 보, Tu je písmeno. 이응, Znie ako tiché, lomka NG. Miesto je hrdlo, tichý začiatok. Teraz pridajte samohlásku a počúvajte. 아, 오, Spojte spolu hlásku a samohlásku a dostanete slabiku. Ako stavebné bloky. 마, 모, 바, Teraz je to na vás. Prečítajte si to nahlas. Zastavte sa, ak potrebujete. 마, 모, 바, Úžasné. Práve ste sa naučili 3 spoluhlásky. Už môžete čítať viac kórejčiny ako včera. Teraz si to zapamätajte. Choďte na korean.viasom.com. Bezplatná prax, žiadna registrácia. Odkaz je nižšie.